dáme aj jedno video. Ideme z Krásnej Hvorky do Smolníka. V Smolníku mám jedno miesto na spatie. A už pomaličky ide noc. Kde prespím? Tu som sa najedol. Oddychol si. A idem tam. Smolník je pekný v noci. Naľavo sa za chvíľku hore na hrad odbočuje. Som svedal by, kedy ho dajú na prevádzky, však. Toto je odbočka. Smolníku v tých baniach. No. Dobrý deň, tam sa vôbec nedá ísť? Neviem. A čo tam robia, nevie? Cesta je urobená, ale je zákaz. Ale sa nemá chodiť. Ale fungovať funguje. A auta chodia veľa. Á, ďakujem.